Hádzanári Tatran a Prešov sa pripravujú na štart jarnej časti sezóny. Po kolísavej jesenej časti, ktorá bola poznačená viacerými karanténami a presúvaním niekoľkých zápasov, sa tým vracia späť do hry. Hádzanári mnohonásobného slovenského majstra majú pred sebou nabitý súťažný harmonogram, no opäť sa musia vysporiadať s viacerými absenciami i zraneniami hráčov. Čaká nás de facto 8 európskych zápasov, veľká výzva. Čo sa týka samotnej logistiky, aj tej súťažnej stránky. Ja verím, že to zvládneme v prvom rade, že sa stabilizujú zranenia, nebudú nové zranenia, postupne sa chlapci, ktorí chýbali, dajú dokopy a vrátia sa. V februáru nás čaká veľmi dôležité zápasy a Európska liga, aj Siecha liga začne a neviem, či Slovenská liga bude, ale tie zápasy, ktoré budem hrať, musím robiť na 100%. Jedným z hráčov, ktorí budú trénerovi Golužovi počas najbližších týždňov chýbať, je Guilherme Linhares, ktorý podstúpil artroskopiu kolena. V kádri v príprave absentovali aj hráči, ktorí si plnia svoje reprezentačné povinnosti, aj preto musel Tatran odvolať dva plánované prípravné zápasy s poľskými súpermi. Mužstvo nie je v optimálnom stave, aj keď sa dá povedať, že teraz sme mali mesiac na to, aby sme sa nejako dali dokopy. K tomu absencie dvoch hráčov, ktorí sú na majstrovstvách sveta, čo nás na jednej strane veľmi teší, že reprezentujú Tatran v svojich krajinách, vo svojich reprezentáciách, ale žiaľ nie sú známi a pri tom obmedzenom kádri to samozrejme chýba. Prvý zápas v novom roku by mali hádzanári Tatrana odohrať v stredu 27. januára, kedy v extraligovom stretnutí privítajú na domácej palubovke súpera z Hlohovca.